idele, rozhodlivá idele. Enfettele hogy a vágó, itt hodlíban nigele, a cimbele, a fidele, a itt hodlíban idel funamon. Oh, is an obvious hejzik bármuntól, a cimbele, a fidele. No, toto si smýlim, tieto slova. Are you ready? Príjemný dobrý deň, volám sa Marta a som speváčka skupiny Pressburger Klezmer Band. Príjemný dobrý deň, volám sa Ivana a som speváčka skupiny Pressburger Klezmer Band. A my sme vám s Ivanou prišli oznámiť jednu radosnú správu, že skupina Pressburger Klezmer Band vydáva svoje prvé LP. Bude to unikátna doska, pretože sa na nej podielalo množstvo špeciálnych hostí, vynikajúcich interpretov. A keďže 25 rokov kapely už nie je málo, tak sme sa rozhodli, že všetky tie tanečné, svadobné, žilky rozihrávajúce skladby na túto dosku nedáme, ale že sme pre vás vybrali tie najkrajšie balady. Aranžersky sa na tejto doske podielal vynikajúci Dragan Mirkovič a náš kontrabasista Samuel Alexander. Nádherne pre nás zaranžovala známu pieseň Čerešne Ľubica Čekovská. A ak si myslíte, že poznáte všetkých spevákov skupiny Pressburger Klezmer Band, tak na tejto platni budete počuť aj Anitu Rybár. No a naše charizmatické ženské trio doplňa vynikajúci spevák Juraj Adamuščin. Ďalší špeciálni hostia sú Mucha Kvartet, Miriam Rodríguez-Brilová, Martin Chovanec a Miroslav Vukovič, akordeón. Dúfam, že sú to všetci hostia, ktorých sme spomenuli, že sme na nikoho nezabudli. Aj tak mám pocit, že sme na niečo zabudli. A už viem. Zabudli sme vás poprosiť o vašu podporu, o vašu finančnú pomoc, aby sme tento projekt mohli dokončiť. Ak sa chcete stať jeho súčasťou, tak my vám za to darujeme naše nové LP. alebo LP dokonca s podpisom. Alebo vám môžeme prísť zahrať. Napríklad aj vo večer. Alebo možno s vami Ivana pôjde na večer. Ďakujeme vám veľmi pekne za vašu dlhoročnú priazeň a za vašu podporu. Dobre, ja mám čo povedať ešte to. Nič. Dáš o mne? To stačí.